Pozor na tie vajcia, tie musia byť ako v bavlnke. Tieto vajcia? Nie, tieto som nemyslela. Tie, čo patria sem, som myslela. Tie musia byť doslova v bavlne. A-klad nosí spodky z polyesteru. Je to, ako by boli v igelitovej taške. Zdravotné riziko sa spája hlavne s chemikáliami, ktoré sa používajú pri ich výrobe a vystaveniu na intimných miestach. Vtaláty, formaldehyd, čo sa používa na úpravu polyesteru, môže narúšať hormonálny systém. Znížiť produkciu testosterónu, čo znamená menšie množstvo spermií a zníženú plodnosť. Navyše mikroplasty spôsobujú ďalší rad problémov, dlhšia vlhkosť, môžu zvyšovať riziko bakteriálnej či kvasinkovej infekcie. Nedovolme našim chlapom nosiť nič iné na ich poklady ako bavlnu. Nika Intima, slovenská slow fashion firma, šije lokálne, aj materiál je lokálny. Ideálna kombinácia s kódom Život je zmena 5, dostaneš aj 5% zľavu.